Takže tak, dobrý deň. My dneska si zahráme Free Fire. Ideme si previnúť. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. Lebo ma to tak napadlo, že pôjdem Free Fire. Dobre, to je jedno, ideme hru jednu, kde má... Tu je to. Takže dneska si zahráme Lane Vault mapa. Čo si vyberú, aké zbranie si vyberú. Dobre. Iba AKčka. Nie je celé AKčko, ale... Kde je? Dobre, thank you. Tu iba ja som s ním. Dobre, vyhrali sme jednu hru. Ideme ďalšiu. A keď chcete part 2, tak napíšte do komentáru. Dobre, kde? Tam je. Okay. Teraz kam išla? Dobre, idem k nej. Tam je. Dole. Yes. To bolo easy. O 2. Teraz ja idem vyberať. Takže skárku. Snajpu. A ešte brokovku. No, poďme. Dobre. S brokovkou to bolo ľahké. Dobre, ideme. Kde je? Tu je. Easy. Dole. Ideme ďalej. Takže tak. Nevybere dobre zbranie. No. Keď nevybere, tak ide zle. Dobre. Snajpa. Kde je? Tam je tu. Tam. Dobre, snajpou. Dobre. Ľahké. Takže tak. Teraz ideme zahrať stola. No, to je tam. Tak sa to volá. Dve hry. No. Ideme. To vyberá on. Čo vyberá? Inak, nože nie sú tu, takže máme už toto šťastie. Dobre, AKčko. AKčko. Tu. Dobre, dole. Ideme ďalej. Ideme, poďme. Vyhrali sme tu 1-0. Poďme. Teraz vyhrám toto kolo, tak budem rád. Dobre.
Poď. Tu je. Kde je? Zmizol. Či skryjem, či ma ne... Ja dole. Easy. Rýchle bolo. Dobre, vyberám túto snajpu. Dobre. Headshot, kámo. Tento je chlap nejako. Sa vyhrávam. Ideme ďalej. Šeta. Snajpa. Tam je. Easy. Tento nie. Neviem, čo sa nechávať. Hovorím, napíšte do komentáru, keď chcete part 2. Takže teraz vyberá. Prosím, nech niečo dobré. Čo? No poď. Poď, neboj sa ma. No, teraz. Už. Tu je. Vyhral. Dobre. Ideme ďalej. Posledná hra. Ak teraz vyhrám, som vyhral proste. Keď chcete, tak môžem natočiť aj zase video o Free Fire. Takže tak. No. Môžem natočiť kľudne, keď chcete, napíšte do komentárov. Pôjde. Ľahké, je furt ľahké, iba ľahké proste. Nechápem ľudia, čo to je s týmto. Čo je s týmto. Dobre, to nevadí. Tam bol reti. Dobre, easy. Toto bolo ľahké levely asi. Fú, nože. Skúsim toto a... Dobre, snajpa. No. Teraz poserem. To si robíš srandu. Čak som ho... Poď na nože. Bojím sa ťa. No poď. No poďme na nože. No poď. No poď. Čo sa bojí? Dobre, dole. No teraz buď frajer, no. Poď mi povedať. Ľahké.
Jaj. Moc ľahký je. Poď. Čo je? Ak chce tieto zbraň, tak zomre. To bolo ľahké, ľudia. Vyhrali sme. Nie. Ešte jedno kolo. Takže tak. Môžeme ho zabiť. Je koniec. Poď von. Dole, headshot. Dobre, takže koniec. Dobre, toto je všetko, ľudia. Vidíme sa na budúce. Takže čaute.